Je streda, 10. február, na rade sú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Delegácia Českej republiky na čele s premiérom Andrejom Babišom bola dnes na jednodňovej návšteve Srbska. Po slávnostnom prijatí pred palácom Srbska následovala schôdza dvoch premiérov a delegácií, ako aj stretnutie s prezidentom Aleksandrom Vučičom. Českí zdravotnícki experti hovorili s našimi zdravotníkmi a česká delegácia pobudla aj na Belehradskom výstavisku, kde sa očkujú občania. Český premiér prízvukoval, že jeho krajina podporuje členstvo Srbska v Európskej únii a v šengenskom priestore. Podľa neho veľký problém v dosiahnutí tohto cieľa spočíva v nelegálnej migrácii, ktorú Česko aj finančne podporilo a poskytovalo aj priamu pomoc tunajšej polícii v boji proti nej. Vzájomné vzťahy dvoch krajín upevňuje aj srbská menšina žijúca v Česku a česká enkláva v Srbsku, ktoré predstavujú most medzi národmi a ich kultúrami, uzavreli po stretnutí. Niekoľko srbských organizácií doručilo srbskej premiérke Ane Brnabičovej a ministerke ochrany životného prostredia Irene Vujovičovej petíciu s názvom Riešenie pre znečistenie. Podpísalo ju 50 000 občanov, ktorí podporujú iniciatívu, aby sa prostriedky určené na subvencie na kúpu hybridných a elektrických automobilov usmernili na výmenu kotlov v chudobných domácnostiach. Neprajeme si, aby naše peniaze z rozpočtu využívali na podporu bohatých ľudí, ktorí si môžu kúpiť automobily za asi 30 000 eur, uvádza sa v oznámení. Z Ministerstva ochrany životného prostredia im už prisľúbili, že nevyužité prostriedky vyčlenené na hybridné automobily usmernia na výmenu kotlov, ale zatiaľ nezorganizovali žiadnu schôdzu, na ktorej by sa konkrétne venovali tomuto problému. V našej krajine bolo za posledný deň testovaných 12 987 ľudí, z nich 2088 bolo pozitívnych. V Starej Pazove za posledný deň 15 novonakazených. Momentálne je aktuálny počet pacientov 161 v našej obci. V celom Srbsku je zaočkovaných vyše 575 000 občanov, z nich 535 000 prijalo ešte len prvú dávku očkovacej látky. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek pripomenul, že plnenie a balenie ruskej vakcíny Sputnik 5, ktorá bude prichádzať z Ruska, sa v inštitúte Torlak začne už o 2-3 mesiace. Celkovú výrobu v našom štáte možno očakávať koncom roka, no presnejšie údaje budú známe v sobotu po skončení rozhovorov s ruskou delegáciou a tieto rozhovory začínajú zajtra. Jedným z viacerých znakov, že Srbsko je na dobrej ceste prekonať koronavírus, je aj povolenie návštev v 24 objektoch ustanovizní sociálneho ochrany domovou pre dospelých a seniorov. Polícia chytila 41-ročného MZ, ktorý je podozrivý, že sa vyhrážal prezidentovi Srbska Aleksandrovi Vučičovi. Polícia sa domnieva, že práve on včera večer telefonoval do kancelárie SNS v Belehrade a vyhrážal sa prezidentovi, jeho synovi Danilovi a zástupcovi starostu mesta Belehrad Goranovi Vesičovi, zverejnilo ministerstvo vnútorných vecí. Obvinenie z trestného činu nebezpečného vyhrážania a ohrozovania bezpečnosti. Muž bol zadržaný na 48 hodín a odtiaľ poputuje pred príslušný súd. Na tohtoročnom prvom šeku na zaplatenie dane z nehnuteľnosti výška dane bude rovnaká ako vlani. Kvôli sviatku Deň štátnosti sa termín splátky posúva z 15. na 17. február. Táto daň sa platí kvartálne a to v termíne 45 dní od dňa začiatku trojmesačia. Vychádza to teda na 15. február, 15. máj, 15. august a 15. november. Ak je práve v tomto dni štátny sviatok, termín sa posúva na najbližší pracovný deň. Kto nezaplatí na čas, rád vrátajú sa mu úroky z omeškania, prípadne aj pokuta vo výške 5000 dinárov za každú omeškanú splátku. V celej staropazovskej obci sa verejnokomunálny podnik Čistoťa stará o jednu hospodársku tržnicu a 7 tzv. Zelených, kde sa predáva najmä ovocie, zelenina a textil. Celkovo ide o 725 predajných stánkov alebo vyhradených betónových plôch. Koncom roka sa konala licitácia týchto predajných miest, no nie všetci záujemcovia sa jej mohli zúčastniť, a to kvôli koronavírusu a izolácii. Preto im verejnokomunálny podnik Čistoťa vyšiel v ústrety a termín na predplatenie
predajných miest sa predložil. Podľa slov Jezdimíra Aščeriťa, vedúceho oddelenia tržníc, ceny sa už niekoľko rokov nezmenili. Prenájom stánku so šírkou 2 metre stojí ročne 30 540 dinárov a prenájom betónového miesta tiež so šírkou 2 metre vyjde ročne na 26 520 dinárov. Je tu možnosť prenajať si predajné miesto aj na jeden deň, vtedy je cena 220 dinárov denne. Keďže sú tržnice obľúbené a často navštevované, do budúcna sa uvažuje o výstavbe modernej zatvorenej tržnice, ktorá by fungovala za každého počasia. Zajtra bude v Galérii 73 v Belehrade otvorená výstava maliara Jána Agarského. Umelec sa narodil 30. novembra 1962 v Starej Pazove. Študoval na strednej dizajnérskej škole v Novom Sade, na Vysokej škole výtvarnej v Belehrade, na Akadémii umení v Novom Sade a na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Je členom viacerých výtvarných spolkov a držiteľom viacerých ocenení. Spomenieme napríklad plaketu Najúspešnejší výtvarný umelec na výtvarnej kolónii v Rume z roku 2018 alebo plaketu Karla Miloslava Lehockého na 14. bienále v Báčskom Petrovci v roku 2017. Ján Agarský sa zaoberá kresbou, maľbou, grafikou, mozaikou a venoval sa aj ilustrovaniu kníh a časopisov. Jeho práce sa nachádzajú v galériách alebo súkromných zbierkach v Srbsku, Maďarsku, Rakúsku, Slovensku, Poľsku, Česku, na Ukrajine, v Belgicku, Nemecku či Dánsku. Toto je jeho 11. samostatná výstava. Vernisáž sa koná zajtra o 19. hodine v Galérii 73 v Belehrade a potrvá do 23. februára. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič postúpil do tretieho kola otvorených majstrovstiev Austrálie. Američana Francisa Tiafa premohol výsledkom 3-1 a o ďalší postup bude bojovať s Američanom Taylorom Fritzom. Darilo sa aj Dušanovi Lajovičovi po víťazstve 3-1 nad Alexandrom Bublíkom z Kazachstanu si v treťom kole majstrovstiev sily zmeria so Španielom Pedro Martinezom. Vo štvrtok zmena počasia, ochladí sa, minimálna teplota minus 4, maximálna denná 7 stupňov. Bude po celý deň oblačno a do obeda meteorológovia pripúšťajú snehovo-dažďové prehánky. Vietor silnejší, okolo 30 km za hodinu, fúkať bude zo severozápadu. Meninový kalendár ako bodka, dnes oslavuje Gorazd, zajtra Libuša, všetko najlepšie. A ešte jedno jubileum. V dnešný deň si pripomíname 30. výročie od založenia miestneho odboru Matice slovenskej v Starej Pazove. To bolo od nás všetko. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.